casting v pražskom obchodnom centre Chodov je jedným z prvých castingov a základných castingov do súťaže Schwarzkopf Elite Model Look 2012. Každá z dievčat, ktoré prídu sem na dnešný casting, majú možnosť vlastne takýmto spôsobom vďaka Chodovu vstúpiť do sveta modelingu a je to taký prvý krok, kedy odborná komisia tu dnes posúdi, aký je potenciál týchto dievčat a čo eventuálne treba spraviť preto, aby sa z tej ktorej slečny eventuálne mohla stať úspešná modelka. Casting do soutěže Schwarzkopf Elite Model Look je výjimečný tím, že opravdu může otevřít dveře mladým začínajícím děvčatům a může jim velmi rychle nastartovat jejich budoucí modelingovskou kariéru. Podívejme se na naše úspěšné české top modelky, jako je Denisa Dvořáková nebo slovenská top modelka Michaela Kociánová, další moje kolegyně, jako je Linda Vojtová a další. Takže podobný casting může opravdu nastartovat hvězdnou kariéru top modelky. Ja osobne som veľkým fanúšikom castingov v obchodných centrách, pretože to prostredie výborne informuje mladé dievčatá o tom. V mnohých mestách sa v obchodných centrách deje celé kultúrne dianie a napríklad konkrétne v pražskom obchodnom centre Chodov sa nám už podarilo v minulosti nájsť aj svetovú víťazku súťaže Elite Model Look Denisu Dvořákovú, takže my už máme viac rokov overené, že práve tento koncept hľadania nových tvári je vynikajúci.